Som nevedel, že tu men prišiel aj do Lohovca už. Ale to auto by som si ináč zebral. To sa ľúbi. Mám slabosť pre také autička. Čauky, tam vás pri vlogu číslo 3. Jak som slúbil, prinášam tretí vlog, môj M-vlog. A dnešný deň bude možno nabitejší, uvidíme jak ten včerajší. Nečakal som, že budem mať také dlhé videjko, ako dvojku M-vlogu. Má 13 minút, to je asi najdlhšie videjko, čo som vo svojom živote kedy ja robil. Ale uvidíme, aký bude dnešný deň. Možno sa budeme pozrieť na deň kvetov, nesľubujem moc, ale však uvidíme. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Yeah, dancing on the hood in the middle of the woods of an almost night where we sang songs with all our childhood friends, and it went like this. Say, oops, I got 99 promise singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, but hit me baby one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing off the top of our lungs on the day we fell in love. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Yeah, dancing on the hood in the middle of the woods of an almost night where we sang songs with all our childhood friends, and it went like this. Say, oops, I got 99 promise singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me. Dneska asi v Lohovci svadba. Ešte je to krásnejší deň, prečo nie? Včerajší deň bol nabitejší, troška som aj ukázal nejaké tie srandy, jak to býva v týchto dnešných vlogoch. A som rád, že niektorí máte taký pocit, keby ste sa vrátili do roku 2013, čo ja velice mám rád. Mne sa to tak páči. Taký ten vibík. Uvidíme, čo ďalej všetko prinesie. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Som vedavý, že toto je to. Ani nevím, kto je. To je tá sranda. Bejdová potraviny. No, vyzerá to tak, že to asi skončilo. Ale Bordo vždycky dostane. Super. Tak to vyzerá tak, že dnes, že tohto ročný deň kvetov som nestihol, lebo som mal voľaké vybavovačky a voľaké vesičky okolo niečoho. Bol som aj hladný, keď sa mám priznať. Strašne hladný. Nevadí. Tak, čo je tak nové? Ani nič. Len som rád, že vás tieto M-vlogy bavia. Strašne veľké ohlasy sú k tomu. To som veľmi rád. A uvidíme, čo bude ďalej. Inak vyzerá to tak, že toto je troška kratší M-vlog. Jeden z tých ďalších kratších, ako bol ten prvý. Pretože voľakedy sa moc toho nedeje nič, takže nemám nejaký dôvod proste sa s tým extrémne vyhrávať alebo niečo dávať, nejaké témy alebo niečo. Téma už je jasnom predom daná, že každý sa zvedavý, aké autičko sa viem kupovať, to aj ja, mám povedať pravdu. Mám síce vybrať tú jednu značku, čo sa mi tam páči, auto, len ja mám, tak som povedal, ja mám predstavu svoju, jakú mám, proste svoj setupík, svoju vec, tak uvidíme, jestli to vidia alebo nie. Čiže dnešný M-vlog bude troška kratší, ale ten ďalší, lebo som sa rozhodol, že nakoniec bude, keď sa bude dať, bude jeden alebo dva, ale lepšie sú vždy potom jednom ako keby, že dni. Netreba to síliť, že budem dávať 2 M-vlogy. Musí teraz fúkať, toto tak nenávidím. Ale však uvidíme sa pri ďalšom. Lajkujte, komentujte, odoberajte, usmievajte sa, buďte pozitívni pri týchto vlogoch. Nech som aj ja pozitívny. A dúfam, že sa vám budú ďalšie M-vlogy páčiť. Ešte strom sa dobre pozadí mi robí. Čo poviete? Tak zatiaľ sa majte a čauky.